Ahojte. Čo ti chýbalo z Ameriky, keď si bola na Slovensku? Vieš, čo mi chýbalo? Moje auto. To mi chýbalo asi tak najviac, keď som bola na Slovensku. A vôbec mi nevadilo ani to počasie, ani nič, lebo ja neviem proste, že prečo, ale mne nechýba inak nič, ti poviem pravdu. Ja proste, kde som, tak tam je dobre, vieš? Ale to sme iba tak srandovali aj s Veronikou, že nič nám nechýba z tej Kalifornie, iba naše auto. Mala som požičané auto od kamaráta, alebo lepšie povedané, vlastne som dostala auto od človeka, ktorý ma v živote nevidel. Takže my sme mali také neskutočne dobré veci sa nám podohrávali na Slovensku a môžem vám o tom povedať, že človek, ktorý ma v živote nevidel, nám mi dal v podstate auto na 3 mesiace, čo sme tam boli. Ďalší kamarát alebo človek, ktorého som stretla raz v živote, nám dal jeho vilu na Devíne. Takže my sme boli v krásnej, obrovskej vile na Devíne a toto sa mi proste podohrávalo x takýchto vecí na Slovensku. A to je neporovnateľné, ja to stále hovorím, že ja proste milujem Slovensko a stále sa tam nájdu. Ja viem, že ono je to troška iné, keď vy tam žijete a ja nie, že som tu, ale stále sa tam nájde neskutočne úžasných veľa ľudí. Aj nových ľudí, ktorých som stretla, s niektorými sme vytvorili aj kamará, že proste, že to rastie do priateľstva. Tak toto sú ľudia, čo nám tu chýbajú. A nemusím to teraz menovať po mene, lebo bolo ich viacej, ale neskutočne proste, že aj také tieto... Také kamarátstva, ktoré sme si nadviazali, ja viem, že to bude pokračovať, lebo to proste mám taký pocit, viem, že to tak bude. Alebo aj celkovo taká inšpirovaná som bola ľudí zo Slovenska, takže ja viem, že pre vás je to iný, že keď ste tam v tej zime a čo sa deje, aj tá situácia. Ale ja som tam bola tiež teraz počas lockdownu, všetko bolo pozatvárané, bola tam zima, akože nebolo to zrovna až také, akože... Podľa mňa úžasný čas tam byť na Slovensku, tam ísť na zimu. 2012 som prehlásila, že tam v živote nepôjdem v zime. No pozrite sa na to, 10 rokov na to som bola, nie že len bola zima, ale boli lockdowny, korona a takéto rôzne veci. A som to prežila, no a to je to, čo vám chcem tým povedať, je presne to, že to je celé o mindsete, ako sa nadstavíte. Takže hovorím, že mne to je jedno, že či som tu v Kalifornii, či som na Slovensku, či som, ja neviem, hoci kde môžem byť na svete, ale ono je to, ako si to nadstavíte v hlave, ako si to spravíte. Kebyže ja mám rozmýšľať nad tým, čo mne všetko chýba z Kalifornie, tak môžem ísť naspäť do Kalifornie. Lebo potom, aký to má význam byť pre mňa na Slovensku, keď si to nemôžem užiť, lebo v hlave by som bola stále v Kalifornii. Že proste nedáva mi to nejaký zmysel. Takže preto, keď poviem, že fakt, že nič mi nechýbalo, tak je to pravda. Nič mi nechýbalo, pretože som bola 100%, som bola sústredená na Slovensko a chcela som mať z toho to najlepšie a tak isto som to presne aj mala. Tak, ako som si to nadstavila v tej hlave, tak sa mi to odrazilo. Takže Slovensko bolo neskutočné pre nás. Treba sa sústreďovať na prítomný moment. Ja to znova zopakujem, že hovorím, že tam, kde som, tak tam chcem byť 100%, mať tú moju energiu 100% na to miesto. Na tých ľudí sústrediť sa na to, že užiť si to proste, že naplno. Nemá to význam, aby som ja myslela nad niečím, čo mi chýba. Lebo ja som takisto taký typ človeka, že mne keď niečo chýba, tak si to spravím. Alebo keď niečo chcem, tak si idem za tým. Že nebudem proste o tom snívať, alebo zbytočne mínať takúto aj mentálnu energiu, hlavne by som povedala. Radšej ju využijem na niečo iné, aby som mala takéto pocity nedostatku. Takže ja sa viac sústreďujem na hojnosť. Tak by som to povedala. Fakt bolo super Slovensko. A potom ešte tam je ďalšia časť tej otázky, keď si sa pýtal, že ako ide knižka. Tak ja vám to iba tak v skratke môžem zhrnúť, že čo sme robili na tom Slovensku s tou Veronikou. Takže ja keď som prišla, ja som išla na 300, ako vždy. Takže ja som mala hneď rozhovory, robila som topka s Mikeom Spiritom. Všetko si to môžete pozrieť na YouTube. Veľa z toho mám aj ja na môjom YouTube, keď si dáte Ivana Tattoo Art. Na môj YouTube, tak tam vidíte, tam mám veľa rozhovorov, aj rôzne show, ktoré som robila a tak ďalej. Takže to som mala, potom do televízie som robila nejaké veci, pár relácií už aj vyšlo. Jedna ešte vyjde, pozerajte, 11. februára, trochu inak s Adelou, tam budem aj s Veronikou, poviem vám o tom viac, ale nachystajte sa, 11. februára, trochu inak s Adelou. No a takže hovorím, že ja som mala rozhovory, potom do toho som mala rôzne rádia, nahrávania a tak ďalej. Robila som, čo ma veľmi, veľmi bavilo, chcem to poznamenať, lebo som si to moc užila. To bolo taká, by som povedala, taká inšpirácia pre študentov. Takže taká inšpirácia, motivácia, tak to som robila. To bolo tiež formou, nie že formou rozhovoru, ale tak odpovedala na rôzne otázky. Takže to bolo tiež super, lebo ja neviem prečo, proste vždy mám tak...
vo vnútri taký pocit, že samozrejme, že chcem inšpirovať čo najviac ľudí po celom svete. To je úplne že moje bytie a niečo, čo chcem vlastne robiť v mojom živote. Čo tu chcem vlastne po sebe zanechať, aby som akýmkoľvek spôsobom pomohla alebo inšpirovala ľudí pozitívnym spôsobom. To je také moje poslanie. Takže to mi spravilo neskutočnú radosť a hlavne, keď môžem robiť s mladými ľuďmi. Že aby sa hneď od začiatku a čím skorej nadstavili na takú tú pozitívnu nôtu a aby si proste išli za svojimi snami. Takže to ma veľmi bavilo. Takže to bolo, ja som išla fakt, že na 300, no a potom do toho som začala tetovať. Takže ja som mala medzi tým tetovaním, rozhovory, nahrávanie, rádia a tak ďalej. Takže ja som si robila toto svoje. A Veronika začala písať knihu. Takže my sme to mali fakt, že super, hovorím, že mne nevadili ani lockdowny, ani zima, nič mi nevadilo proste. Ja som normálne, že žila. To bolo neskutočné, ak mne bolo, lebo keď robím niečo, čo ma baví, čo je vlastne všetko to, čo robím, či keď je niečo kreatívne, či tetujem, či robím rozhovory, či môžem robiť YouTube videá, čokoľvek, čo robím, keď niečo tvorím, tak nie, že mi to odoberá energiu, ale mi to dodáva energiu. Takže preto je veľmi dôležité aj vy, aby ste robili, čo vás baví. Neskutočné lekcie som dostala na Slovensku a veľmi som za ne vďačná, pretože ma to opäť posunulo do vyššieho levelu. Takže keď to možno, keď si vy myslíte, že niečo zlé sa stalo, tak nestalo sa nič zlé. Stalo sa len niečo úplne že super pre vás, čo vás potom nakopne a posunie ešte viacej vpred. No a počas tohto obdobia Veronika začala písať knihu. Je to jej prvá kniha a volá sa My Life, My Story, God of Me. A je to vlastne taký memoár z jej života od 5 do 23 rokov. Veľmi zaujímavé. Je to síce veľa, tam hovorí o sexuálnom zneužívaní. Ona bola prvýkrát znásilnená, keď mala 5 rokov, a ono to potom proste pokračovalo. Že ono to je že veľmi ľahko napísané, ale o ťažkej téme, ak to môžem tak preložiť. Takže tak by som to povedala, ale veľmi, veľmi zaujímavé. Ale samozrejme, že nie sú tam všetky len tie hororové príbehy, čo sa odohrávalo a proste všetky tieto brutality, ale je to potom aj tak zmixované troška do takých tých pozitívnejších, samozrejme, príbehov, ktoré takisto prežila, keď bola malá. Takže Veronika dala knižku, no a vlastne potom sme išli, ešte sme aj cestovali, boli sme na Tenerife, boli sme v Dubaji, to sme išli na jej narodeniny a hovorím, že do toho sme mali rôzne takéto ešte nahrávačky, takže rôzne meetingy. Ja to stále tak, proste čokoľvek robím, tak vždy chcem mať zámer, vždy chcem mať naplánovaný ten čas vopred, istým spôsobom. A neskutočne som bola vyťažená na Slovensku. Z toho potom aj vlastne išli všetky tieto aj lekcie, čo som mala, to sa len tak akože postupne akože pridávalo. Ja som vyšla fakt, že nie že na 100%, ale na 300. Takže som ten čas využila naplno a ja to vždy tak hovorím, že ja si tak akože, po anglicky sa to povie, že planting the seeds, keď vlastne ja si už teraz, vlastne som si tam už tak, akože, ako sa to povie na Slovensku, čo si zasadíš, to si zožneš. No a ja som už sadila, vlastne celé 3 mesiace, ako som bola teraz na Slovensku, som sadila. Takže keď prídem späť v máji, a typujem na nejakých možno 5 mesiacov, tak potom si to aj zožnem. Takže uvidíme, čo všetko sa bude odohrávať, ale ono to je tak, že niekedy tie výsledky nevidíte hneď, ale oni sa dostavia. Takže len treba byť sústredený na svoje veci. A to bola ďalšia vec, ktorú som ja úplne, že vždy som bola sústredená na seba, na Veroniku, ale teraz to mám, že krát 500. Takže som to aj povedala, nič ma nezaujíma okrem mňa a čo ja chcem a mojich vecí a môj vzťah s Veronikou. Takže tak to je. Treba sa sústredovať na seba a celkovo tú energiu, aj mentálnu, aj fyzickú, sa treba venovať sám sebe, pretože ja chcem robiť veci v živote. Toto je to, čo som vlastne predtým nedopovedala, že vždy robím, čo ma baví. Takže celkovo tú energiu, mentálnu, fyzickú, chcem dať 100% do seba a do môjho vzťahu. A to je celé, čo ma zaujíma. Veľmi, veľmi rada som, keď som takáto produktívna a hovorím, že mňa to baví. Takže no, to je obrovský rozdiel robiť niečo, čo ma baví, že tým žijem, že to dýcham. Proste celé moje bytie je to, čo robím, to, že tvorím, tak mne to dodáva potom ešte viac energie. No ale fakt úžasné, akože na Slovensku, keď niekto hovorí, že ja neviem, nadáva na ľudí, alebo že si myslí, že Slovensko je úplne diera,
tak zase není to až tak. Vieš, že aj keď sa pýtali akože predtým na to, ja milujem stále Slovensko a milujem ľudí na Slovensku. A dokonca neporovnateľné, kebyže čo sa týka tých ľudí, tak by som to povedala, že áno, všade sú aj žiarliví, aj zákerní ľudia a áno, určite nejaká mentalita na Slovensku v porovnaní s niekým iným. Takže neviem, či som mala fakt, že šťastie na ľudí. Našli sa tam samozrejme aj takých, že ktorých ja volám mole. O tom vám poviem trošku viac. To boli tie lekcie, ktoré som sa naučila, za ktoré som maximálne vďačná. A neviem fakt, že či som mala to šťastie na tých ľudí, lebo hovorím, že mi to spríjemnili mi títo ľudia neskutočne ten pobyt na Slovensku. Mi ho uľahčili, spríjemnili, inšpirovala som sa vlastne tým, čo robia, že to bolo neskutočné, že aj týchto kamarátstva, proste, že ktoré si stále budujeme, tak každý proste je úplne, že super, má myslenie pozitívne nadstavený, alebo má rôzne biznisy, alebo je expert v niečom a to ma neskutočne inšpiruje. Takže ono je to, a niekto mi to hovorí, či som aj požurovala, aj som požurovala. Presne tak, aj som požurovala. Takže stíhala som úplne všetko, stíhala som aj rodinu. Takže to bolo úplne úžasné. No a potom k tým lekciám, keď sa bavíme o tých lekciách, tak ja som si všimla na Slovensku, ale ono to veľa dobrých vecí a veľa zlých, samozrejme aj tie zlé veci, ale u mňa nie je nič, že čo je dobré alebo čo je zlé, lebo vy si to všetko môžete filtrovať. Ale samozrejme, že v prvom rade, čo som si všimla, je to, že koľko máme neskutočne šikovných ľudí na Slovensku. A za tým si stojím. To sa nedá porovnať s Američanmi, alebo tak proste už žijem 12 rokov v Kalifornii, či koľko, a nedá sa to porovnať. My máme proste oveľa, sme chytrejší, múdrejší, že čokoľvek, aj celkovo ten temperament máme taký iný. Takže to bola prvá vec, ktorú som si všimla, čo sa mi veľmi páčilo. Sme takí ľudskejší stále, že to je neporovnateľné, proste taká tá milota, dobrota stále z tých Slovákov ide. No a potom boli tie mole. Mola je niekto, tí, čo ma sledujete na YouTube, ja som vlastne toto video o tých molách robila. Sú vysávači krvi a sú mole, presne tak to volám. No a vysávači krvi sú takí, že vyslovene, že vás vysusnú z energie a že proste, že ste KO. No ale tie mole sú v podstate tiež také zlé, len to je troška iným spôsobom, že oni vám až tak neuškodia možno, že ako tí vysávači krvi vyslovené, ale není to zase niečo proste, že pozitívne, čo potrebujete mať vo vašom živote. Tak tie mole sú také, že oni idú za svetlom, keď sa niekomu darí, alebo keď vidíte, že niekto je populárny. Takže keď som teraz populárna na Slovensku, tak tie mole proste idú za tým svetlom. No a to som sa naučila filtrovať. Predtým som si filtrovala ľudí, ale teraz si tých ľudí, to, čo som si myslela, že ich filtrujem, tak je to nič, čo oproti tomu, ako to filtrujem teraz. V živote som sa nenaučila povedať toľko nie, ako teraz za tie posledné 3 mesiace. Takže preto hovorím, že pre mňa je to úžasná skúsenosť, že všetko sa mi podohrávalo. Že veľmi, veľmi dôležité je povedať nie. A nemá to nič spoločné s tým, že by som proste, že nechcela niekomu pomôcť, ale nemôžem sa takisto rozkrájať na 1000 kúskov a vyhovieť každému. Proste, ak chcem robiť veci, čo mi spôsobuje radosť, čo ma baví, z čoho som šťastná a ja si vyberiem, že či chcem niekomu pomôcť alebo nie. Takže to bolo niečo také, že hovorím, že čo som sa naučila na tom Slovensku za tieto posledné 3 mesiace, povedať nie. Jednoduché slovíčko, ľuďom sa to nepáči určite, keď niečo chcú, akože odo mňa, ale je to tak. Takže toto bolo pre mňa jedna z takých najlepších vecí, si myslím. Takže hovorím, že tie situácie, ktoré sa postávali, a tiež mi to nebolo na začiatku až tak príjemné, proste, že poslať vyslovene niekoho do riti s prepáčením, alebo proste, že povedať úplne že na rovinu, že nie. Lebo ľudia si myslia, že som asi charita. Toto není teraz akože, že by som sa sťažovala, ale mám chcem povedať, že aby ste viac pochopili proste, že čo sa odohrávalo. Tak isto, ako mám napríklad ja moje všetko, čo robím, tá moja značka Ivana Tattoo Art, si ju budujem vyše 20 rokov. A tá moja značka není len o tom, že som tetovačka, sa to povie správne po slovensky, ale ide o to, že tá značka je prestížná, je unikátna a takisto je luxusná, pretože proste to, čo robím, kebyže, ja neviem, keď tu mám tých takých fakt pravých fanúšikov, že viete, čo všetko robím, že není som len tetovačka. Robím proste veľa iných vecí, veľa iných projektov a není som známa akože len kvôli tým mojim umeleckým prácam. Ľudia si to asi troška zmielili s tým, že teraz čokoľvek mi niekto niečo pošle alebo mi povie o zdieľanie, tak ja to akože automaticky dám na Instagram. Takže ak ma tu teraz niekto sleduje, tak nie.
vôbec to tak nerobím a robím to takým spôsobom, že mne keď sa páči nejaká značka a chcem robiť s niekým kolaboráciu, tak je to platené. Pretože ako by ste vy očakávali, keď máte biznis vyše 20 rokov, na ktorom tvrdo pracujete, stalo ma to veľa času, veľa mojej energie, stalo ma to takisto veľa peňazí a teraz proste, že niekto, kto ma dáva do takej pozície, že očakávajú, že ja mu budem robiť veci zadarmo, tak to len aby sme sa potom akože taký akože reality check, ja tomu hovorím, že aby sa ten človek akože troška vstúpil do svedomia. A pár takýchto situácií sa mi stalo teraz na Slovensku. Takže hovorím, že som za to veľmi vďačná. Takže keď niekto chce so mňou robiť nejakú spoluprácu alebo čokoľvek, tak v prvom rade sa mi to musí páčiť, ten produkt alebo ten, proste tá idea toho, alebo čo to je. No a potom sa dohodneme na finančné odmene. Neposielajte mi, ak teraz niekto pozerá nejaké trapné, ja neviem, že niečo, že daj mi to, zdieľaj mi to na Instagram a tak ďalej. Zadarmo to robiť nebudem vôbec a takisto to nebudem robiť ani za peniaze, keď sa mi to nebude páčiť. Jednoduché. Ja si stojím za tým, čo robím a chcem byť proste autentická sama k sebe aj k tej mojej značke. Všetkým tým, ktorým som povedala nie, alebo som ich vlastne že odpísala, tak toto je proste dôvod, ktorý nechcem individuálne vysvetľovať, pretože každý deň tu dostávam vyše stovky správ na Instagrame. Niekedy to fakt, že ani nestíham čítať. Takže lekcia z tohto, ktorá vyplýva, za ktorú som vďačná, je presne to, že veľmi dôležité je povedať nie a stáť si za tým. Musíte sa proste venovať sami seba. Čo vás baví, čo chcete. Nemusíte vôbec nikoho, akože podľa mňa nikdy nebudete šťastní, keď budete proste len pozerať na to, že čo druhých robí šťastný, čo by oni chceli, ale nie, že či sa vám to páči alebo nie. Takže veľmi dôležitá vec. Tu niekto hovorí, človek sa musí naučiť byť zdravie sobecký. No veď áno, veď to, ono to je veľmi dôležité. Ja to stále hovorím, že proste, že v prvom rade sa mať rád sám seba, veď to je úplne základ bytia, podľa mňa. A nemá to nič spoločné s tým, že človek je sebecký, ale treba sa uvedomiť, že máme len jeden život a na to, aby sme boli šťastní, sa musíme venovať sami sebe, čo nám spôsobuje radosť. Že sakra, nedostaneme ju na kávu. No na kávu ma dostaneš, keď mi dáš normálne nejaký poriadny plán a dáva mi to zmysel, ale inak akože čas nemám ísť na tú kávu. Hovorím, že ja nemám čas sa s každým stretávať na kávu z tých 500 000 fanúšikov, ktorých tu mám. Veľmi si vás vážim, ale myslím si, že je to úplne pochopiteľné, áno? Jozef hovorí, nie si charita, len si navštívila chudobnú krajinu. Tu vôbec nie je pravda. Akože ľudia na Slovensku majú veľa peňazí. Neviem, s kým sa stretávaš ty, ale tam je toľko peňazí, že až. Takže to nejde o to, že som navštívila chudobnú krajinu. Je to to, že tí ľudia si nevážia. Keď chce niekto so mnou niečo robiť, alebo mi hovorí, aby som mu zdieľala veci, alebo robiť proste, že veci zdarma, tak si ma nevážia. Aby som ja niekomu dávala, že chcem robiť s niekým nejakú kolaboráciu alebo niečo a ja akože to, akože mu nezaplatím tomu človeku, alebo že tam není nejaká výmena, vieš čo myslím? Nehovorím, že to musí byť len vždy peniaz, ale musí tam byť nejaká výmena. A keď tam není nejaká výmena pre mňa, tak potom o čom to je? A hlavne preto, že hovorím, že ja si vážim proste tú svoju značku a sama seba, takže budem sa toho držať. Využívať a závidieť, to teraz ide asi všade. Tak podľa mňa to záleží od človeka, však áno, ide to všade, ale zase na druhú stranu, čo sa týka toho využívania, tak to poviem iba takú vec. Ľudia nevyužívajú, alebo ja keď si pozriem na tú moju grupu tých kamarátov, ktorých mám, tak ma ani nemajú ako využiť, pretože každý je úspešný, každý má svoj biznis, každý má svoje peniaze. Ako má ten človek, akože chce využiť čím? Vieš, že tam bude využívať? Niekto to nič nemá. Alebo niekto to sa chce vďaka tebe nejako zviditeľniť, vďaka tebe vyšplhať a to sú mole. To je presne, čo hovorím. Lebo idú za tým svetlom. Oni chcú mať, akože vďaka tebe chcú oni mať to. Ale namiesto toho, že aby si to sami vytvorili. Vieš, čo myslím? Akože ja som nikdy nešplhala, alebo som nejako nevyužívala nikoho iného na to, čo mám. Proste ani nebudem na nikoho čakať, spravila som si to sama a hotovo. Takže toto je moja taká filozofia. Takže hovorím, že keď sa obklopujete, preto je to veľmi dôležité obklopovať sa pozitívnymi, dobrými ľuďmi. Vieš, ono to musí byť taký celý balík. Ľudia, ktorí sú úspešní, ktorí niečo majú, ktorí chápe, že majú svoj biznis, sústredujú sa aj na svoje veci. Tak taký človek to asi využívať nemá ako, vieš, čo myslím. Ale keď sa stretáva s lúzrami, tak máš tam tú veľkú pravdepodobnosť. Tak ja ti poviem, že ja si to ani nevšímam, alebo ja neviem, ako to mám vysvetliť, ale sa ma to nedotýka. Vieš, akože mne to je jedno, aj keby mi zrovna niekto ma chcel využiť, alebo keby zrovna mi niekto závidel, je mi to naozaj úplne jedno. Pretože moja vibrácia je tu a keď je niekto tu, tak my sa v živote nestretneme, takže ja si to ani nevšímam. Vieš,
Ono by to bolo možno iné, keby bol niekto na mojej vibrácii, ale keby bol niekto na mojej vibrácii, tak by sa nesnažil nikoho využiť ani nezavidieť, práve že len dopriať. Čím viac doprajete druhým, tým si vlastne vy doprajete sami seba. Takže treba sa toho držať, vieš. Závisť alebo takéto rôzne veci, to je nízka energia. Takže hovorím, že mňa sa to ani netýka, mne to je úplne jedno, že či ma chce niekto využiť, alebo či mi závidí, či je žiarlivý, či ma chce okradnúť, je mi to úplne jedno. To je proste, tá energia je tak nízko pre mňa, že sa ma to nedotýka. Takže to by som ešte chcela poznamenať. Tí, čo sledujete inak môj YouTube kanál, tak viete, že ja som veľa už asi aj rozprávala aj na túto tému. Mám tam rôzne videá v tej kategórii inšpirácia a motivácia, kde sa o tomto bavím. Predstavte si, to je to isté ako rádio, že každá tá stanica má určitú frekvenciu. Ja neviem, že Rock FM rádio, potom toto je Fan rádio alebo niečo, že to je iná frekvencia. Tie frekvencie sa nikdy nestretnú. Petrika sa ma pýta, či meditujem. Na čo rada meditujem? Je meditácia o hojnosti. Takže ono je to skôr také tá vizualizácia, hojnosť. Ale nejak to zase nepreháňam. Vieš, ono mne stačí napríklad na moju osobnosť, mne stačí meditovať 5 minút denne. 5-10, super, keď meditujem 10. A o nič v podstate nejde, len aby som si troška utlmila tie myšlienky. Ako dlho ti približne trvalo, kým sa ti tvoje manifestácie splnili? Niektoré sa mi splnia hneď a niektoré trvajú. Takže tak by som to povedala. A k tým manifestáciám sa vrátime. Pre vás pripravujem veľa videí ešte na túto tému. Takže veľmi, veľmi sa teším, keď to budem s vami zdieľať. Ja aj keď meditujem a robím tú meditáciu na hojnosť, tak ono to je také o vizualizácii, že ako, že predstavte si ten stav, alebo ako by ste sa cítili, keď máte hojnosť v živote, čokoľvek. Takže ja si vždy začnem predstavovať, že aj ten pocit, alebo začnem robiť tú vizualizáciu. Asi predstavte, že to držíte, tú myšlienku, alebo tú vizualizáciu na pár minút denne, tak to je super. Kde si som čítala, že 4 minúty denne, keď udržíte myšlienku, tak sa vám to spraví proste. Že to sa proste musí splniť, to je zákon. Takže treba to tak robiť. Preto som si to dneska dvakrát dala. Tak si robím, vieš, celkovo, že aj ja ako úspešný človek, aj po spirituálnej stránke, po finančnej stránke, cestovanie, vzťah, všetko si tam dávam do toho. Takže to je moja, čo znamená hojnosť pre mňa. Niekto sa tu pýta, že si bola taká priama k ľuďom, či si mala strach povedať nie. Pracujem s ľuďmi a občas mám s tým problém. Samozrejme, že som nevedela povedať ako nie a nebola som šťastná, a to je presne to. Lebo keď spravím niečo, čo niekto chce, ale ja som není o tom vnútorne presvedčená a nechcem to robiť, tak potom som nespokojná. A sa mi to aj teraz párkrát stalo. Nie, že vyslovene, že čo by som nechcela robiť, ale niekedy som taká, že však skúsim. A to je presne tá moja intuícia, že keď ju nepočúvam, lebo ja od začiatku viem, že či chcem alebo nechcem, vieš? Takže áno, stále sa to učím a preto hovorím, že teraz na Slovensku, čo sa mi podohrávalo, mi to bolo len také úplne, že 100%, že ne, že nie, že iba to, čo ja chcem, má hotovo, vieš, a byť priama. A je mi jedno, či sa niekto urazí alebo nie, lebo ja to zase nehovorím nejakým akože škaredým spôsobom, ale mám rada, keď som proste, že na rovinu k tým ľuďom a budem ešte viac. Takže to je niečo inak, keď robí s ľuďmi, veľmi, veľmi dôležité je povedať nie. Ale to je jedno, vieš, či je robiť s ľuďmi alebo nie. To je do života najlepšia vec, čo sa môžeš naučiť. Tak isto, ako je veľmi podstatné povedať alebo vyjadriť slovo vďaky, keď povieš ďakujem, alebo keď povieš milujem ťa, alebo čokoľvek iné, tak isto je veľmi dôležité povedať nie. Zaujímaj sa o to, čo ty chceš v živote, čo chceš robiť zajtra, za 5 rokov, za 10, ako chceš zabezpečiť sám seba, tvoju rodinu, o to sa zaujímaj, vieš. Zaujímaj sa o to, že kde tú tvoju energiu dáš, lebo to je, vieš, že tam, kde dávaš tú tvoju energiu a ten fokus, by som povedala, tak to presne dostaneš. To je ako keď máš foťák a máš ten veľký objektív a takto si to zaostríš, vieš, s tým veľkým objektívom na nejakú vec, tak presne to dostaneš. Tuto mám ešte, Simona hovorí, ja som sa od teba naučila, že sebeláska je veľmi dôležitá. Ďakujem, áno, veľmi, veľmi dôležitá vec. A o sebeláske vám spravím ešte video, na budúce, keď budem takto na Instagrame. To je inak téma, ktorú som chcela robiť prvú, o tej sebeláske, lebo je to veľmi dôležité. Ono to ide tak všetko spolu, tá sebeláska, autenticita, rešpekt voči samým seba. A potom tá druhú kategóriu, mám takú tú manifestáciu, čo vás najviac zaujíma. Ale kľudne začnem o tej sebeláske, lebo je to veľmi dôležité. Takže myslím si, že na budúce, keď tu budem opäť na Instagrame, spravíme liveko. Ja vám to dám potom aj na YouTube, samozrejme. Toto video vám dám na YouTube, niečo z toho vystrihnem. Tak budeme sa o tom baviť. Lebo to si myslím stále, aj keď viete, alebo pochopíte konečne, že čo to je, ako sa máte sami seba lúbiť, tak je to stále niečo, na čom budete pracovať.
Napríklad aj ja som sa to naučila, ale stále sa to ešte učím, takže ono to je všetko, že proste aj tieto veci, ktoré vám rozprávam, ja som tiež není perfektná. Jakože tiež ešte veľa vec, na veľa veci som prišla, lebo život ma naučil a na veľa veciach som pracovala sama. Akože to je stále ustavičná práca, no není zase niečo také, že to pochopím a teraz, že už to tam není. Je to niečo, na čom pracujem stále, lebo je to výber, že či chcete byť šťastný alebo nie, vy si to vyberte. Ono to nie je zase až také zložité. Vlastne všetky veci v živote sú jednoduché, len my to robíme komplikované. A to, čo sa týka aj tej sebelásky, alebo aj manifestácie, je to stále, že každý deň si to proste musím uvedomovať. Stále každý deň musím preto niečo robiť, tak aby som to v prvom rade sa stále v tom zdokonalovala a bola proste najlepšia verzia samej seba. A takisto si to musím stále pripomínať. Takže hovorím, že ja som tiež není nejaká, že úplne že perfektná, že všetko teraz viem, všetko zvládam, presne sa podľa toho držím. Samozrejme, že aj ja mám výpadky a to hovorím, že to je kvôli tomu, že som človek. Proste není som nejaká fakt taká osoba, že všetko mám na 100%, všetko mám usporiadané a tak ďalej. Takže hovorím, že tí fanúšikovia moji, čo ma tu sledujete, tak poznáte moje videá na YouTube, tak vždy vám hovorím aj príklady, aj ja keď niečo pokazím, alebo proste, že čo sa stalo a tak ďalej. Či verí v posmrtný život? Určite, áno. Toto je podľa mňa, toto je len schránka, ktorú používam a preto ešte toto vám ešte chcem povedať. Dobrá otázka, inak díky. Butterfly V. Mám na to video na mojom YouTube, kde vlastne mám aj rozhovor s mojim kamarátom, on je psychic medium. A on aj hovoril, že proste, že ak to funguje, alebo troška nás tak akože oboznámil ohľadom toho posmrtného života. Nerozmýšľam nad tým, pretože sa venujem tomuto okamihu, venujem sa tomu, že som tu na Zemi. Na 100%, samozrejme, ale určite verím na to, lebo a proste toto telo používam ako schránku, som proste tu, tá moja duša je vo vnútri, toto telo mi ju chráni a preto je veľmi dôležité, aby ste milovali svoje telo, že aj keď sa vám niečo nepáči na vašom tele, tak skúste sa pozrieť na to trošku inak, ak veríte tiež proste, že na posmrtný život, alebo viete si predstaviť, že by ste neboli? Neviete, presne, lebo energia nezomiera, tá energia proste, že stále ide, takže preto majte proste radi to vaše telo. Milujte vaše telo, nenadávajte na to, treba si pekne o tom hovoriť. Ale čím viacej jem, tým lepšie vyzerám. Proste ja mám rada všetko ohľadom svojho tela. Ja som rada, že som zdravá, som za to vďačná. Takže čím krajšie rozprávate o vašom tele, tak to telo, presne sa to aj tak odrazí na tom tele. Toto je schránka, ktorú používam na to, aby som tu fungovala na tejto zemi a milujem všetko. Takže na budúce spravíme video o sebeláske. Toto je takisto niečo, čo vám budem ohľadom toho rozprávať. Je to veľmi dôležité. Majte sa všetci krásne, všetkých vás zdravím a poprosím vás, ak sa vám páčia moje YouTube videá, alebo ak ma ešte nesledujete na YouTube, tak si dajte Ivana Tattoo Art a mám tam veľa, veľa videí na rôzne takéto témy. Takže myslím si, že vás to nakopne, niektoré vás budú inšpirovať. A že veľa ľudí pozeráte moje videá, ale mám tam asi, že 80% ľudí ste mi nepotvrdili odber. A prečo to hovorím opäť, aj minule som toto spomínal, lebo keď mi potvrdíte odber, že mám vlastne viacej tých odberateľov na mojom YouTube kanáli, tak tým viac potom YouTube akože ukazuje moje videá. No a čím viacej ľudí to pozerá, čím viac ľudí možno, že bude tým inšpirovaný, tak samozrejme, že tým lepšie. Keď môžem pomôcť aspoň určitým spôsobom, hoci komu prosím, že s tým, čo robím, tak to mi spôsobuje obrovskú radosť. Takže ďakujem vám veľmi pekne, ďakujem za pozeranie, ďakujem za vaše otázky a čo skoro tu budem opäť live a spravíme nejaké videjko na tú sebalásku. Takže si pripravte otázky, čo sa ma chcete spýtať a moc sa teším. Majte sa pekne všetci. Ahojte.